Môže sa to stať kedykoľvek a takmer kdekoľvek. Na preplnenej mestskej ulici, ale aj na diaľnici. Spod kolesa iného auta vyletí kamienok a máte škodu. V lepšom prípade máte na prednom okne len menšiu bodku. V tom horšom už poriadnu prasklinu a treba ísť do skloservisu. Lebo inak môžete prísť o technický preukaz, nehovoriac o riziku, ktoré podstupujete. Či sa dá malá bodka opraviť, alebo či treba vymeniť celé sklo, to nechajte na školených odborníkov. Posúdia, poradia. A podľa čoho sa v servise rozhodujú? Bodové poškodenie sa dá opraviť do veľkosti 2-eurovej minci, s tým, že to poškodenie bodové by nemalo byť v zornom poli vodiča a 5 cm od kraja, ako je uložené alebo osadené sklo na automobile. Asi by nebolo dobré zveriť opravu či výmenu skla ľuďom, ktorí nemajú patričné školenie a vedomosti. Každopádne treba zvážiť to, že kde to autosklo dám vymeniť. Najlepšie alebo najvýhodnejšie aj pre klienta z hľadiska bezpečnosti aj trvácnosti tej výmeny je navštíviť autosklo. Z toho dôvodu, že vlastne ľudia alebo pracovníci sú zaškolení, poznajú presne technologické postupy. Ešte ďalšia vec je značka autoskla, zohľadňovať vlastne tú značku, ktorú človek aj pozná, ale respektíve ktoré montujú svetové automobilky. Poznáme to všetci, každý chce ušetriť. Aj keď vo väčšine prípadov hradí opravu či výmenu poisťovňa, človek hľadá lacnejšie riešenie. Lacnejší servis, lacnejšie sklo, oplatí sa to? Keď meníte autosklo, ide o bezpečnosť, ide o kvalitu práce. Keď nalepí niekto autosklo nezaškolený, alebo kto je nejaký laik, že sa s tým zaoberá veľmi krátkodobo, môže sa stať po nejakom týždni, alebo dajme tomu po odchode z toho servisu, to autosklo vôbec nebude držať, bude ako keby len položené na tej karosérii a nechcel by som vidieť potom tie fatálne následky. Nie len pôvod skla a schopnosti mechanika vplývajú na kvalitu opravy. V nemalej miere je to aj použité lepidlo a skutočnosť, či mechanik dodržal predpísaný technologický postup. Dôležitým faktorom je samozrejme kvalita, pretože ten koncový systém musí byť plne funkčný. Dôležité je dodržať všetky kroky, ktoré stanovuje a určuje výrobca. A čo ak mechanik nedodrží predpísaný postup? Môže sa stať jedna jednoduchá vec, že samotné sklo nebude správne nalepené, teda torzné sily tej karosérie sa nebudú správne prenášať. Môže zhúčať v aute pri vyššej rýchlosti, môže samotné sklo byť nefunkčné v zatekaní, môže v podstate nastať najväčší efekt, ktorým je pôsobenie a funkcia airbagu a týmto vlastne znemožní funkčnosť toho airbagu úplne na 100%. Musí vodič po výmene skla rátať s nejakým obmedzením? Všeobecne povedané, minimálne v ten daný deň výmeny by si mal užívateľ vozidla uvedomovať, že bol v ten deň na výmene autoskla a že sa musí trošičku krotiť pri šliapaní na plyn.